začíname natáčať. Vítajte pri ďalšom videjku na hru Minecraft. Dneska je to nový server. No nie server, iba nová mapka pridaná na server, kde sme hrali Daisy. Minihra. A fakt zabitá. Však. Co? A ty si kde? A Neddy? Adam, ty si sa pripojil? A hej, ty si tam? Hej, kde si? Ja ťa vidím. Ja ťa tiež vidím. Ja vidím Huga, ale... Láco, ty už natáčaš? Problém. Tak, bude vidno. Dobre. Jo, prosím. No, hráme ďalej. A tuto je jedna mapka, ktorú neznášam. Jedna z mapiek, ktorú neznášam. Ale ty myslím doslova neznášam. Chlapci, budeme si musieť urobiť nejakú mini základňu. Tak to je pravda, lebo táto mapka je jedna z tých najťažších. No ale skorej najšitnejších, by som povedal. Aj najšitnejších, no, tak to je tiež pravda. To mi čo píše, kurník šopa. Hej, kto mi čo píše cez videjko? Vole, ani nemôž... Ja to tu strihnem a pozriem sa, že... Alebo čo je. On mi tu hádzu vajcia. Hej? No, tak pokračujeme. No, a ja hádžem po nejakom vajca. To je čudné. Presne, tam, kde mám prsty, mám zapichnutý jeden šíp. Ale to není tvoja starosť. Au, šatera! Čo, mŕtvý? Nie, niekto si tu ku mne stavia pestičku, hajdu. Ja niečo rozmýšľam. Skoro som spadol. To bolo tesné. To bolo fakt, že tesné, chlapci. To ste mali vidieť. Proste slow motion. Úplne odpále šípov. A po niekom hádžem vajca. Láco, umedia. Počkaj, ja si to nastavujem. Ja som skočil dole, lebo už aj je Adam mŕtvý. No, takže už ideme. Či už ste skočili? Som tu. No, skáčem. Ideme. Všetci naraz. Sem prvej o A ja centimeter. som druhej. Toto je, túto s mlhou, nie, to je vlastne iba mraky. A ja som myslel, že to je hmlha. Ja už som ja som si mraky vypol, lebo je to otravné. Už hneď na začiatku diamantové brnko, tam je lechočíte. A ja? Svine. To je spravodlivé, čo? To pokúšam. Iba pokúšam, takže... A ja fakt mám. A ja mám helmu. A ja mám helmu. Hej, prečo nám dávajú to isté stále? Neviem, ale mám poenčantovaný diamantový meč. A kde mám druhú čestku? Povedzte mi, no už vidím druhú cestku. Co je v nom? Ďalšia diamantová helma. To by si mohol rovno darovať. Hej, že? Kto chce diamantovú helmu? Kto chce diamantovú helmu zdarma? A daj mne láco. Mám veľa brnení u seba, takže kto by nejaké kožené, ale toto a činové. Ja by som ti vymenil toto. Kto chce helmu za jeden železný meč? Čo? Za železný meč. Vlastne mám, takže nechcem. Nič. A fakt, čo chcete za tú diamantovú helmu? Oveľa. Ja už sa chystám. Ja už idem do stredu. Cesta. Umedia, vidím ťa. Som vedľa teba. Ozaj? Daj mi ho. Dobre. Hej. Ale nie, to bol žák. Sa stávam ku Umediovi. A ja Au, niekto ma tu hituje. A ja už strieľam po niekom.
Ja sa snažím spraviť si cestičku. Au! Ježiš, ja prídem k boku a chcem začnúť stavať na druhú stranu a oni do mňa začnú hitovať. A som inde na ostrove nič. Ani nie. Viete čo, ja idem tiež. A ja idem ostrov. Čo si ty? To si ty? To som ja! Pardon, ja som myslel, že to ma ty hituješ. Dobre, stavaj ku mne a idem k tebe. Či Ej, kto po mne strieľa, sakra? Ja nie, to nejaký David Gates, alebo čo to je za prčic. Čo to je za... Ten je youtuber určite. No, spolky! Dobre! Dal sopu. Ty si mŕtvý. Pol srdiečka on ma zhodil úplne z celého útesu. Chlapče, ja mu dávam zabrať tým lúkom. To prečo to neschytal? A mám tohoto serveru dosť, už ma cere. On ide ku mne! No prdele blesk. To ja normálne vyjdem von a každý ma dá tento ma dal na 4 hity, tam predtým ma dal na 3 hity a potom ma dajú na 1 hit. Fakt, to si akože nájdu, to akože... Skoro ma Adam zhodili. Teda, čo to kecám. Skoro ma zhodili, chlapci. Skoro. Laco, vybral som tvoju dolnú truhlu. Ale sú tam samé hovadiny. Ale keby som náhodou spadol dole. Ako som parkouroval. On si myslí, že ja som na tom druhom ostrove. Kde si? Ty. Adam, ty tu. Adam, asi ste zostali vy dvaja. Či oni neddy ste zostali vy dvaja. No ja musím končiť. Tak Prečo? keď tak si zavolajte, lebo ja som zakladateľ skupináku, tak si zavolajte, keď tak. OK, Šofi, uvidíme sa pri ďalšiem. Na budúce uvidíte. Hej. Teleportuj ma. No konečne. Ja vždycky skočím tam, kde ma to neteleportuje. No, toto je super. Si v nedri. Hej. A ja, ty koňo. 2 diamanty, tak to je na diamantový meč, vole. To sa mi páči. No, ale prečo nelezieš? Nie. Ja už som hore. A čo tu mám? Iba bubu hubu. To nechcem. Diamantové veci, tu mám iba jablko, to sa mi hodí. Nie, diamantový krumpáč. A idem si ťažiť diamantové veci. Či tu dole sú veci. Tam sa pozriem, čo tam je. No, láva. A v čestke ďalší diamantový krumpáč. Diamantové brnko! Everybody do you like? Everybody move. Viem, hodina. Neznášam neder, lebo sa vždycky chytím. Už sa niekto kope ku mne. Prestaň horieť, ty parchant. Malíčo. Dobre, takže ja sa s vami ľúčim a urobíme ďalšie videjko na takú holorovku. Takže havči a čauči.